No, takže bude tu troška ozvena, ale skúsim vám vysvetliť tak v rýchlosti, čo robím. Prerábam byt. V tejto miestnosti boli parkety. Ja som dal parkety preč. Nechcem riskovať, že dám plavačku alebo vinyl na parkety a jedného dňa sa mi to bude prehýbať, bude to vrzgať, alebo sa mi polámu perka na vinyle. To znamená, parkety išli preč. Chcem mať minimálne 30 rokov pokoj, žiadny vrsk. Problematika je tu taká, že parkety mali nejakú výšku. Čiže keď tu boli parkety, tak to bolo v rovine. Ja som dal parkety preč. Budem dávať do celého bytu vinyl. To znamená, že potrebujem to mať v rovine. Čiže ako to vyrovnať? Máme tu 3 cm. Poďme pozrieť na výpočty. Poďme sa najprv pozrieť, čo sa podlaha skladá. Základ je železobetón. Na to máme kročajovú izoláciu. Tá má možno milimeter, to je taká čierna gumená hladina. Na tom je potier. To je to, čo som vám ukazoval. Tu je vyššie, viac potieru, tam je menej potieru. Ja na to budem dávať penetráciu, mix betónu, niveláciu. Izba má 13 m². Pri hrúbke 3 cm, to znamená, že do tej izby pôjde 933 kg betónu. To je dosť veľká váha. To je váha 72 kg na m². Statici nemajú radi veľké zaťaženie podlah. Najradšej sú, keď sa tam vráti váha, aká tam bola. Preto si ľudia dávajú OSB dosky. Lenže OSB dosky, predsa je to drevo, pracuje to, môže to po rokoch začať vrzgať. OSB dosky nebudem riskovať. Kúpil som betón s vysokou pevnosťou 30 MPa. Chcel by som tento betón zmiešať ekostyren 2 k 1. 2 betónu, 1 ekostyren. Tým by sme sa dostali na váhu 622 kg. Nebude to čistý ekostyren, tam je veľmi veľa zamiešaných guličiek. Ja budem dávať len 1/3. Môžeme povedať o zhruba 300 kg na tej izbe ušetrím. Na tej, tá je väčšia, tam to bude o dosť viac. No, začal som už pracovať s touto mašinou. To je brúska na betón. No a potrebujeme sa zbaviť tohto povrchu. A prečo sa potrebujeme zbaviť tohto povrchu? Tu vám to ukážem. Celý sa drolí. Hej. Ako chodím, tak sa to drolí. To znamená, ideme to vybrúsiť. Toto je originál spôsob, 100% zaručený, kedy vám podlaha vydrží, neodlúpne sa betón, neodskočí. Pretože betón, aj keď zreje, sa zmršťuje a jednoducho môže sa odlúpnuť od tej podlahy. A už bude problém, môže to tam klepkať, môže to tam začať praskať. To nechceme. No, máme vybrúsené, ale mi to zabrať možno pol hodinku, lebo musel som aj vysávať čistiť, ale zvládol to, je to mašina a brúska fajn, robil som s tým prvýkrát, ale nič ťažké. Ešte k tejto kročajovej izolácii, čo je medzi tým betónom a potierom, tak aby správne fungovala, aby kroky sa neprenášali do stien, tak musí byť drážka. Hej, niekto si ju zaleje nivelačkou, niekto tam nechá bordel naprášené, niekto ju nechá plnú. Tým pádom vlastne zruší efekt tej kročajovej izolácie. Lebo my nechceme, aby sa nám do stien prenášal hluk z krokov. Poďme na druhú izbu. Inakšie VD4 celkom sa mi osvedčil, ale na takéto veci ako je brúsenie,
Tam treba vysávať s obuchom, ktorý sa sem tam oklepe, lebo ten filter som chodil každú chvíľu čistiť. Takúto kopu som nazbieral, tu som ho obúchal. Vybrúsené, vyčistené, povysávané. Tie špárky musia byť. Ideme dať penetráciu. A príde zábavička. Sa je ako novorodenček. Máme napenetrované a penetrujeme minimálne jedenkrát podľa nasiakavosti podkladu. Prečo sa vlastne používa penetrácia? Používa sa, aby sa zjednotila nasiakavosť podkladu, pretože keď dám betón, niektoré miesta sú viac nasiakavé, niektoré menej, hlavne po prebrúsení a môže rýchlejšie, laicky povedané, vypiť vodu z betónu, potom bude nerovnomerne betón schnúť, to nechceme. Tento potier pil celkom rýchlo, možno dám ešte druhú vrstvu, dal som jednu takú výdatnejšiu. Táto izba má zhruba 16 m2 alebo 17, použil som tu 3,5 litra nariedenej penetrácie. Ani nie jedna k jednej, 1:0,7. Napenetrované máme, môžeme vidieť, že už nikde nie sú nejaké bledé flaky, že by to tam rýchlo natiahlo vodu a inde tmavšie, niekde blečie, že to rýchlo cicne a vyschne, tak už celkom tá podlaha vyzerá taká jednoliata. Necháme to vyschnúť. Rozmýšľam, že by som si v tejto druhej izbe zatiaľ nachystal systém na betonovanie, keďže chcel by som betonovať do roviny. Mám takéto omietníky, oni sú vysoké 0,6 a chcel by som si ich dať také pásy, 1, 2, 3. Toto je lacná záležitosť, 80 centov, majú 2,6 metra. Znamená, že si spravím 3 pásy a budem si len latou sťahovať pekne betón do roviny. Musím si ich dať ale do lasera vypočítať výšky. Ukážeme si. No, poviem vám môj prípad. Ja budem podlahu dávať ešte troška vyššie, ako je táto chodba, pretože chcem z kúpeľne vytiahnuť dlažbu a predelím to niekde tu. Do celého bytu pôjde vinyl v jednej rovine, čiže bez prahov dverí, kvôli robotickému vysávaču napríklad. Nechcem prahy, celý byt sa bude ťahať vlastne v kúse v rovine, ale tu potrebujem predeliť s dlažbou. Vinyl bude musieť túto chodbu vyťahnuť vyššie. Musím na to už rozmýšľať teraz. Meral som tu 8, tam je 8, 8, 2, 8, 3, 8, 5, vzadu až 9, 9, 2. Čiže podlaha mi ide do dola, to mi nevadí. Tam začnem troška vyššie, dáme viac lepidla. Takže môžem si od tohto miesta merať, akú výšku potrebujem mať tam a akú výšku budem potrebovať tam v izbe. Inakšie, pobehol som si celú chodbu dookola a vyzerá, že som našiel najvyšší bod. To je super. Ten vždycky treba nájsť, najvyšší bod a od neho sa odrážame. No, začal som dávať druhú vrstvu. Zistil som, že dám ju radšej pre istotu. Už sa tak nevbíja, čiže včerajšia vydatnejšia vrstva spravila dobrý efekt, ale dáme pre istotu druhú. Takže našiel som si stred, kde sa bude spájať vinyl s dlažbou. Si dáme meter, máme to vlastne od čiarky po spodok podlahy 8,2 cm. Ale príde nám tu dlažba 8 mm, lepidlo 3 mm, rezervu si dáme mm, nivelácia 5 mm, hej, to máme dokopy 1,7 cm, to musíme odpočítať, čiže sme na 6,5 cm. Tu už máme čiarku, tam sme vravili, že tých 8,2 cm je spodok chodby, my ale potrebujeme 6,5. 6,5 je vrchná čiarka, čiže táto čiarka bude rovina s dlažbou, už nalepenou. Do tejto izby nám ale pôjde ešte vinyl 5 mm a nivelácia 5 mm. Čiže 6,5 ideme minus pol, čiže sme na minus 7,5 cm. Ukážka, celkom je to rovina 7,5. Hej. Tu máme 8, čiže toto si ešte pridvihneme o pol cm. Toto som si všetko pomeral. Táto polka je v poriadku, tu máme 7,5, tu sa zmestíme, ale tento roh je najvyšší bod. Tu už to budeme ťahať do stratená, nebude tu 3 cm vrstvy, ale bude tam len, bude on 2,6 a inde bude možno 3, 3,2, 3, 3,5. No, spravil som si zo styroduru rovinu, no a naukladám lepidlo.
Dávam tie umietníky akurát, to si skrátime. Je tvrdý. Položíme si ho. Tak, mám 2-metrovú latu. Pravil som si risku. Tak musíme sa dostať. Takže máme to poprichytávané. Všetko je v rovinke. A budeme potom s dlhou latou stiahovať takto ten betón. Dáme ho do roviny. No, druhá izba, čiže naukladáme si zase do roviny. Čiže z tohto bodu sme si preniesli vzdialenosť tam na stenu a z tohto bodu sme si preniesli vzdialenosť aj tu na stenu. Postavili sme tu a odtiaľto sme si chytili tento bod a preniesli sme si na tú stenu a na tú stenu. Čiže máme rovinu v tejto izbe aj tej izbe s chodbou. Všetko v rovine. Premiestnime mašinu tu na riske. Omietničky už sú nachystané, vyrovnané, takže môže sa už v pondelok asi to zbetónujem. A ideme na trojku. Zabudneme na dilatáciu. Ja som použil takú, akú mali, 10 výška, centimeter hruba. Tak som to dal na pásky. Wow. Rozhodli sme sa miešať. Dám jedno vrecko VU a jeden S-strich. 2 vrecia 15 litrov. Sa rozmieša plus výstuž. A je to taká hmota, taká dobrá. A tá nivelačka, keď pôjde na to takto krásne, ešte všetko zrovná. Mne príde ten betón už dosť preschnutý. Dá sa už po ňom chodiť v pohode. Ono to niekde prasklo, hlavne tam, kde mi ide chránička. Tam nebola skoro žiadna vrstva betónu. Ale inak betoník drží. Tu vidno ide chránička popod betón, takže prasklinka. Ale to nám nivelačka schová. Po 2 dňoch uvidíme, no nechám ho asi koľko, kým budem liať nivelačku. Hovorí sa, že betón 30 dní na vyzretie. Pri takejto vrstvičke pár dní ho nechám, možno 7. Neviem, či to je moc, či málo. Môžete povedať. Ešte vám ukážem výpočty, hej, menšia izba 13 m2, išlo tam 9 vriec VU, 9 S3, 150 litrov ekostyrenu, suma 93 kg 456. Keby som nedal ekostyren, zmena 675 kg, 9 vriec som ušetril. Väčšia izba 12 VU, 12 S3, 220 litrov, 125 eur, vyrovnanie podlahy 600 kg, čiže ušetril som 570 kg sme ušetrili. Váhy. Robil som to kvôli váhe, nie kvôli peniazom, lebo ušetrili sme pár euro. Ale hlavne ušetrili sme kopec váhy. Čo môžem ja povedať ku tomu, či som spokojný? Nemám čo k tomu vytknúť. Robilo sa s tým dobre. Aj sa to dalo vymiešať v kybli, ako sa dali tie guličky ekostyrenu. Tak sa to celé tak prevzdušnilo. Išlo to potom jednoduchšie miešať. Najprv zmiešate vrecia VU S3 s vodou a potom až dávate guličky. A rozťahovalo sa to dobre, hej, nejaké zrniečka ostali na vrchu. To potom pozametáme, to je normálne.
Prečo som dával VU a S3? Lebo VU má pevnosť 30 MPa, S3 20. Dával som guličky. Guličky vám oslabia betón a ja som chcel mať už pevnejší základ. Tak som sa snažil spraviť takú tvrdšiu zmes. Tvrdosť tejto zmesi je ťažko posúdiť. Samotný betón mal niekde medzi 20-30, povedzme 25. Guličky vám to oslabia zhruba o tých, dajme 1/3, no tak sme na nejakých 12-13 MPa. Minimum je aspoň tých 10. Sa vám to niekde nezačalo možno droliť časom. Tu sa za 30 rokov nachodí veľa krokov. Ideme na istotu, radšej pevnejší základ. Na samotnú niveláciu budem robiť zrejme ďalšie video. Zhruba táto izba 3 hodiny aj s miešaním. Druhá izba 3 hodiny nám trvala. Možno je lepšie si pridať o pol litra viacej vody na tie 2 vrecia. Lepšie sa pracovalo s tou zmesou. No, ešte pokračujeme v príprave podkladu v tejto miestnosti. Obrúsil som podlahu. Tieto diery budem musieť vyplniť. Budem vyplňať lepidlom, lebo tam, kde máte diery, tam bude pomaly tá nivelačka zatekať a ako bude vyschýňať, bude sa prepadať, ostanú vám diery. No, máme to zablendované. Tu som sa rozhodol, dáme pupenu. A už nám ostáva len napenetrovať celý byt aj s týmto novým betónom po túto rozdeľovaciu hranu. Tento kúsok som penetroval včera, ostal mi zvyšok, tak som ho použil na tento pás. A pozrite, tu som začal, všetko sa drží na povrchu, to sa hneď nasalo. Včerajší kúsok, a to je obliaté, celý tento pás je už obliatý penetrákom, mal by vyzerať takto. Takže penetrácia robí svoje. Byt na niveláciu je nachystaný. Poďme si to pozrieť. Týmto sa s vami lúčim. Dúfam, že ste si video užili, niečo naučili. Môžete zanechať komentár, rád sa dozviem aj ja niečo nové, aj ľudia. Dúfam teda, že prídete pozrieť aj ďalšie videjko, ako majstrujem. Čaute.